Ahojte, pokojne si lahni na chrbát a poď si dať s nami ľahký mobility flow. Začneme v lahu na chrbáte a budeme vykopávať nohy striedavo, raz jednu, raz druhú. Kostrč je na zemi a dopneš koleno a ukazuje špička smerom dolu k nosu. Striedavé nohy, raz jedna, raz druhá. Čiže nasledujú všetky cviky s nami. Striedavé vykopávanie bolo prvé, teraz prekrížime si pravú nohu cez ľavé koleno, zdvihneme ľavú nohu nad zem a budeme priťahovať koleno a členok. Pravá ruka drží pravé koleno, ľavá ruka drží pravý členok. Priťahuješ, uvoľňuješ, vymeníme druhú nohu, pritiahneš, uvoľníš. Máme vonkajšiu rotáciu bedra, zľahka pritiahnutie zadržíš. Ešte pokračuj s nami a stačí. Poďme ďalej, pritiahneme pravé koleno s obidvoma rukami a budeme robiť jednonožný polovičný mostík. Pretláčame boky hore, zdvíhaš sa hore, pravé koleno je konštantne zľahka pritiahnuté k pravému ramenu. Zdvíhame hore boky a položíš zadok úplne na zem. Stále robíš na ľavej nohe. Teraz prechytíš pravú nohu za hamstringovú časť a budeme vykopávať zatiaľ, čo si zdvihnutá hore v mostíku. Vystreš pravú nohu, dopneš ju v kolene a špička ukazuje smerom dolu na nos opäť. Pretlačené boky hore. Vymeníme druhú stranu. Pritiahneš si ľavé koleno s obidvoma rukami a budeš dvíjať hore zadok, čiže jednonožný polovičný mostík. Pretlačíš boky hore a položíš zadok späť na zem. Pretlačíš boky hore a položíš zadok späť na zem. Dobre, zadržíme hore mostík, prechytíš si nohu a budeme vystierať nohu a ukazovať so špičkou ľavou smerom k nosu. Držíš si nohu za hamstringovú časť. Dobre, stačí. Chyť si nohy zozadu, buď za lítka, alebo za podkoľne, alebo za stehná, záleží aký máš rozsah, a roznožíš ich. Dopneš nohy v kolenách, ako sa len dá. Špičky ukazujú opäť smerom dolu k nosu. Čiže máš dopnuté kolená, chodidlá vo flexii, roznožíš, zväčšuješ pomaličky rozsah pohybu, zadržíš posledné roznoženie a stačí. Poďme ďalej, v lahu na chrbáte natiahneš ruky, nohy a pôjdeme takýto pomalinký lah set. Cez vyhrbený chrbát sa pomaličky zroluješ, natiahneš k špičkám, zadržíš 2-3 sekundy a pomalinký stavec po stavci roluješ chrbticu späť na zem do úplného lahu. Nechceš švihať, záleží ako máš flexibilitu v chrbtici a aké máš aj silné brušné svaly. Dostaneš sa do sedu, kde sa natiahneš k špičkám a potom pomalinky pôjdeš stavec po stavci dolu. Pôjdeme to ešte jedenkrát. Stavec po stavci hore. Natiahneš sa k špičkám a zostávame v sede. Prekrížiš si ruky na ramená, vystreš sa, vypneš sa, budeš takto striedavo zdvíhať vystreté nohy nad zem. Pozeráš sa pred seba, nechceš sa vyhrbovať, zasa záleží na tvojej flexibilite. Vyťahuješ sa hore do plafónu, dýcháš stále nosom a zdvíhaš striedavo nohy, raz jednu, raz druhú, vypni prsia. Dobre, stačí, pôjdeme do tureckého sedu. Ľavá ruka je vedľa ľavého kolena, pravá ruka takto obopne koleno a ty pritiahneš čelo ku kolenu. Ľavá ruka ťa otláča, čiže sa vyhrbuješ, hlavne v tej pravej hrudnej časti sa vyhrbuješ a pomaličky s každým výdychom čelo ide bližšie ku kolenu a ty sa viac vyhrbíš, držíš sa zo spodu kolena. Vymeníme druhú, pravá ruka na zem, ľavá obopne koleno a vyhrbuješ sa, čiže otláčaš sa pravou rukou a urobíš vyhrbenie hlavne v ľavej strane hrudnej chrbtice. Čiže vedľa ľavej lopatky teraz. Dobre, môžeš to kľudne zastaviť a vyskúšať ešte raz a precítiť to trošku viacej. My pokračujeme v štvornožkovej pozícii a dáme si pár striešok, čiže dole pozerajúci pes. Otlačíš sa dozadu, dopneš kolená, položíš päty na zem, pozeráš sa dolu na členky, podržíš 2-3 sekundy, chod si svojím tempom. Každé jedno zdvihnutie zadržíš 2-3 sekundy. Čiže strieška, dole pozerajúci pes. Vystieraj chrbát, vystieraj nohy, dostávaj päty nižšie a kostrč hore do plafónu. Pokračujeme takto na kolenách, kolena v šírke ramien a chodidla takmer dokopy. Ruky si položíš za hlavu, prepletieš si prsty a budeme robiť takéto sadania si na päty.
čím viac zakloníš hornú časť tela, tým si urobíš väčší tlak na tie kolenné väzy a úpony. Čiže nič nepreháňaj, kľudne môžeš trošku robiť taký bederný predklon, čiže sa zlomíš trošku v páse, to je v poriadku. Čiže ty tým záklonom si nastavíš svoju intenzitu a sadáš si na päty a vrátiš sa späť na kolená. Si ešte jedno opakovanie a stačí. Dobre, poďme opäť na 4. A budeme robiť takúto vonkajšiu rotáciu ramena. Kolená sú minimálne v šírke ramien, čiže vytočíš ruku dlaňou hore, pozrieš sa cez druhé rameno hore. Pretláčaš pazuchu tej spodnej ruky k podložke. Čiže krčno-hrudná rotácia, dlaňou hore vytočené ruky, pretlačíš lopatku dolu. Pozrieš sa cez rameno hore. Pár takýchto rotácií, zadržíš 2-3 sekundy. Poďme ďalej. Poďme na sfingu, čiže lahneš si na brucho a budeme robiť trošku opäť krčnú mobilitu. Čiže budeme robiť flexiu a extenziu. Pohľad hore a pohľad dolu. Nos k pupku a brada hore do plafónu. Natiahneš dlhý krk a budeš robiť pár predklonov a záklonov. Ak ťa bolia kríže, umiestni si lakte trošku do prečie. Po flexii a extenziách si láhneme na chrbát, natiahneš ruky hore nad hlavu a budeme robiť takéto opäť ďalšie krčno-hrudné rotácie, kedy len ruka ukáže hore do plafónu, prsty ukážu hore do plafónu, ty sa za ňou pekne pozrieš. Boky sa môžu zrotovať, ale len veľmi málo. Ide nám hlavne o rotáciu krku a hrude. Robíme to striedavo, podržíš 2-3 sekundy. Ešte pokračuj s nami. Výborne, pokračujeme stále vľahu na bruchu, dáme ruky do pravého uhla a pritiahneš koleno k lakťu, položíš na zem. Podržíš 1, 2, 3 a vrátime späť. Pôjde druhá, čiže zdvihneš, pritiahneš koleno k lakťu, položíš koleno na zem a držíš 2-3 sekundy. A opäť striedaš. Čiže striedavé priťahovanie kolien hore k lakťom. Vyššie a vyššie. Pokračuj s nami. Výborne, poďme ďalej do polohy na 4 a potom prechod do tejto hornej dosky, čiže high plank pozícia. Pozeráš sa dolu medzi ruky, ruky máš na šírku ramien, nohy na šírku panvy. Pritiahneš pravú nohu a položíš ju vedľa pravého maličku na ruke. Skúsi ju tam dostať nejakým spôsobom. Potom pôjde pravý lakeť dolu pravému členku, otváraš práve koleno, podržíš to s nami. Vrátiš sa späť na ruku, vrátiš nohu dozadu, podržíš to v hornej doske a to isté vymeníme s ľavou nohou. Ľavá noha pôjde vedľa ľavej dlane a potom pôjdeš s lakťom dole k členku, podržíš 2-3 sekundy a vrátiš a opäť to vymeníme. Pôjde lakeť, pomalinky nastav si svoj rozsah pohybu. Keď nepoložíš lakeť na zem, nič sa nedieje. Teraz pridávame takúto rotáciu. S pravou rukou robíme rotáciu hore do plafónu a pomaličky vrátiš. Podržíme chvíľku v hornej doske, potom pôjde ľavá noha dopredu, ľavý lakeť k členku, podržíš chvíľku a urobíme, nastav si svoj rozsah pohybu, keď nepoložíš, nič sa nedieje. A potom robíš rotáciu krčnú hrudnú, roztiahneš lopatky, pozrieš sa hore za ukazujúcou rukou, vrátiš späť aj nohu a podržíš chvíľku v hornej doske. Výborne, položíme kolena na zem a blížime sa k záveru, dáme členky kolena dokopy, sedíš na pätách, dáme ruky za chrbát a vytláčaš sa 2-3 sekundy, podržíš, vytláčaš boky hore, prsia. Čiže ak ti to kolena dovolujú, tak urobíme takúto ďalšiu krásnu hrudnú extenziu. Pozrieš sa hore do plafónu, podržíš 2-3 sekundy. Dobre, poďme na posledné pohyby. Stále sme na členkoch a kolenách a urobíme úklon do strany, kedy si plne sadneš na pravú polku zadku a ukloníš sa doľava. Horná ruka je pekne, biceps vedľa ucha čo najbližšie. Sadneš si plne na tú polku zadku. Striedaš po zadržaní aspoň 3, 4, 5 sekúnd. Poďme ešte jedenkrát. Čiže úklon do strany, sadneš si plne na zadok a ukloníš sa. Výborne, to bol dnešný flow. Dúfam, že ste sa s nami dobre rozhýbali.